Ja som farár Marián Kufa. Nachádzate sa v Sekulárnom inštitúte Krista Veľkňaza. V našom zariadení sa venujeme, nerad používam slovo bezdomovci, o chlapcov, dievčata a našu úlohu je ich zaradiť späť do normálneho spôsobu života. Pán farár je veľmi dobrý človek. Vie pochopiť takých ľudí, ktorí boli na ulici. Má veľmi, veľmi dobré srdce. Má charizmu. Pre mňa to je autorita. Vždy pri nás stojí. Vynikajúci farár. Myslím si, že je odvážny. Niekedy aj pokričí, ale v dobrom. Ja ho mám proste rád ako otca. Pýtate sa, čo najodvážnejšie som ja urobil. No, to je ako otázka ľahká, ale odpoveď ťažká. Čo je to odvaha? Odvaha to nie je to, že nemáš strach. Odvaha je to, že prekonáš strach. Také odvážne kusky z môjho najodvážnejšie sú vždy, keď idem na svätú spoveď. To sú také najodvážnejšie. A myslím, že to je pre nás všetkých. To je taká najväčšia odvaha. Pred Kristom, pred Ježišom vyznať, priznať svoju vinu. To je prejav odvahy. Svätý otec Ján Pavol II vyzval nás všetkých, ale najmä vás mladých, aby ste sa nebáli. Niekoľkokrát opakoval, nebojte sa, nebojte sa. Prehrať s Kristom znamená vyhrať. Nebojte sa, to najlepšie nás ešte len čaká tam hore. V to veríme.